Aký rozdiel je medzi tými, ktorí nikdy nezbohatnú a tými, ktorí sú na to predurčení? Počas mojej kariéry, ale aj v súkromnom živote som spoznala veľa ľudí, ktorých z hľadiska toho, či majú potenciál zbohatnúť, delím na dve skupiny. Prvá skupina sú tí, pre ktorých bohatstvo predstavuje status. Sú to ľudia, ktorí sa neustále s niekým porovnávajú a zároveň potrebujú ohúriť okolie. Tým, aký majú dom, auto, značkové oblečenie a tak ďalej. Títo ľudia bohužiaľ nikdy nebudú mať pocit dostatku, pretože stále tu bude niekto, kto má viac, alebo aspoň tak vyzerá. Ich problém je, že sa často porovnávajú s ich podobnými, a to ľuďmi, ktorí často na veci, ktoré kupujú, ani nemajú financie. Ako príklad mi poslúži môj bývalý sused, ktorý si kúpil high-endové auto a použil hypotéku na jeho financovanie. Má teraz založený byt v hodnote 300 000 v banke, aby sa mohol voziť na 100 000 fáre. Zavidíte mu? Ja vôbec nie. Má síce drahé auto, ale v skutočnosti je chudobnejší než mnohí z vás, ktorí žiadnu hypotéku nemáte. Druhá skupina ľudí z hľadiska potenciálu zbohatnúť je skupina ľudí, ktorí sa viac sústredia na rast bohatstva na ich investičnom účte, v nehnuteľnostiach, v podnikaní alebo vedľajšom jobe. Takýchto ľudí nezaujíma, čo si o nich myslí sused, a väčšinou sa ani nevystatujú so svojimi prostriedkami na účtoch. Žijú si svoj život nenápadne a v pozadí si budujú majetok a bohatstvo. Ak totiž dobre zarábate, ale všetko miniete, nebohatnete. Fakt, ktorý si táto skupina uvedomuje, je, že bohatstvo neurčuje výška platu. Práve naopak, bohatstvo tvorí tá časť vášho majetku, ktorá nie je minutá, ale zainvestovaná. Ak patríte do tejto skupiny, ste to práve vy, ktorí majú potenciál zbohatnúť. Ak patríte do tej druhej, nezúfajte. Stratené peniaze sa vám síce už nevrátia, ale nikdy nie je neskoro začať investovať a obrátiť svoj finančný život k lepšiemu. Začnite dnes. Držím palce.